celej tejto skorumpovanej vlády. Veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli a verím, že spoločne dokážeme to, že Slovensko sa za krátky čas zmení na slušnú a prosperujúcu krajinu, kde bude radosť žiť. Ďakujem. Títo dvaja to sú mafiáni a tento je totálny výpalník. A škodia tejto krajine a je to banda, ktorá patrí iba za mreže, nikde inde. Lebo si nič iné nezaslúžia. Sú neúprimní herci a Fico je slizký had, ktorý iba krúti a politiku robí iba podľa seba. Ho jedine do basy. Konečne potrestať prvých politikov, ktorí tu rozkrádajú. Jedine do basy. Zavrieť ich za mrežu. Aby tí ďalší po nich si netrúfli kradnúť tak, ako kradnú oni. Prvým dôkazom toho, že smeráci sú v panike, sú ich neskutočne zúfalé pokusy o kompromitáciu predstaviteľov SAS a Oľano Nova. Napríklad vymyslenými konverzáciami medzi Igorom Matovičom a Danielom Lipšicom, alebo najnovšie vymyslenými konverzáciami medzi organizátormi týchto protestov, súčasťou čoho malo byť aj údajné pozvanie predstaviteľa Kotlebovej ľudovej strany Naše Slovensko na toto podujatie. Čo je absurdné. Ak si smeráci myslia, že ľudia sú úplne hlúpi a že uveria tomu, že my sa spájame s Kotlebovcami, tak to naozaj svedčí o totálnej panike v strane Smer, sociálna demokracia. Druhým dôkazom tejto paniky je to, ako sa zachovali k týmto našim novinám, Kali špeciál, ktoré už možno v tejto chvíli držíte v rukách. Je absurdné, aby Slovenská pošta, kde v súčasnosti sedia vo vedení noví nominanti tejto vládnej koalície, v spolupráci s ministerstvom kultúry cenzurovali tieto naše noviny, ktoré neobsahujú nič iné, len fakty. Fakty o podozrivých kšeftoch z DPH za niekoľko miliónov eur. Smeráci sa zjavne boja, že ľudia sa dozvedia pravdu o týchto pochybných kšeftoch. Ak sa spoliehajú na to, že ak to pošta nerozdistribuuje, tak sa to ľudia nedozvedia a tak sa k ním tie noviny nedostanú, tak sú na veľkom omyle. Už dnes môžeme naznačiť, že sme našli inú cestu, ako tieto noviny doručiť do slovenských domácností v počte 2 milióny kusov. My sa umlčať nenecháme. A nenechajte sa ani vy. Ľudia si zaslúžia vedieť pravdu o týchto kauzách, o týchto kšeftoch. Ak nám dal niekto lekciu o tom, ako sa oplatí bojovať do poslednej chvíle, žiaľ, to boli anglickí futbalisti včera večer v Trnave. Takže my po ich vzore budeme bojovať ďalej za vás a ďakujem pekne, že ste prišli. Toto je vlastne to gro toho celého, že keby aj pošta už nikdy v živote nič nerozniesla, tak ste tu na to aj vy, ľudia. Každý z vás má svoj okruh ľudí, svoje rodiny, svojich priateľov. Zoberte si, koľko chcete toho, týchto nových Kali špeciál a buďte ako apoštoli. Doneste im pravdu, pretože pravda je ten najnedostatkovejší tovar v tejto krajine. Pretože nás neustále ohlupujú, dávajú nám zástupné veci. Vadia vám horálky, vadia vám transparenty v parlamente. V každom parlamente na svete sa často na čas urobí nejaký cirkus kvôli tomu, aby si to médiá všimli. Vždycky to robia tí bezmocnejší, pretože tá vládna väčšina to vždycky prevalcuje. Ale keď je tam transparent, na ktorom je pravda, a chcú to zakazovať obštrukciami, tak vtedy si treba uvedomiť,
že sa už nedávajme viacej klamať. Preto si zoberte viac čísel toho Kali špeciálu, teda viacej exemplárov a dajte to ľuďom, ktorí o tom nevedia alebo ktorí to nemajú šajnu čítať. Ľudia, ktorí hovoria o tom, že sú sociálni demokrati. Ja to vôbec nebudem opakovať, pretože sme na námestí a sú tu deti. Nebudem hovoriť o kompe za 50 miliónov. Nebudem hovoriť o všetkých tých darčekoch, čo si medzi sebou dávajú. Nebudem hovoriť o tých večierkoch, čo oni absolvujú, o tých vínach, ktoré pijú. Poviem len toľko, ako ste tu vymysleli vy na tej ľavej strane a povedali ste, že to je hanba. Je to presne, je to najväčšia hanba, aká môže byť. Je to hanba nás všetkých. Keď povie Andrej Danko, že bol v Rumunsku, že mal tam nejaké skúsenosti, že sa bol pozrieť o tom, ako oni riešia svoju justíciu, tak nech priťahne aj tú prokurátorku, ktorá zavrela pol vlády. Pretože prvé, čo by spravil človek, ktorý ešte má trošku tej profesie hrdosti a volá sa prokurátor, tak by zmiesol na nejakú obžalobu. My sme v Martine, toto je mesto, ktoré, kde som robil divadle. Mesto, kde mám kvantum kolegov z divadla. Mesto, kde to dopadlo tak, že vlastne tu je starosta človek, ktorý skočil z mosta do siete a tá sieť ho vyhodila naspäť do mosta. Čo je teda akrobatický výkon, ale nech sa páči. Ale ja sem zavolám teraz konečne niekoho ďaleko temperamentnejšie ako som ja. Je to jeden zo štyroch zakladateľ Oľano a volá sa pán Fecko. Dobrý deň, Martinčania. Ja som ešte Martin Fecko, takže som váš. Hoci som z Prešova a musím povedať jedno. Keby bola politika o tom, či pôjdeme na pivo, alebo na pol deci, alebo do cukrárne, a či budeme zajtra opozrieť domov, kašlem na ňu. Ale keď dneska nájdeme v parlamente 76 expertov, ktorí povedia, že zo zákona zrušia mesto Martin, tak ho zrušia. A sa môžete postaviť na hlavu všetci. A toto je, že tam sa tvoria zákony. A tam musia byť tu ľudí, ktorí vieme nájsť statočných, poctivých, nie strany. My obyčajní hovoríme, že musia tam byť ľudia. A pokiaľ tam bude človek, ktorý je naučený, že v malom nepokradne, nepokradne ani vo veľkom. Keď je naučený v malom kradnúť, rozkradne to aj tam. Musím vám povedať, že keby niekto ho povedal v roku 2009, lebo vtedy sa začalo lámať, že o dva roky nebude v parlamente Mečiar a Slota, poviem, haraši, není možné. A stalo sa. Nastúpili sme tam SaS a obyčajní a v roku 2012 nemali ani jedného, ani druhého. Ostáva ešte jeden, takže dúfam, že to spolu zvládneme. A musím povedať jedno, že oni sa neboja ani Matoviča, ani Sulíka, ani možno nejakého Fecka. Oni sa boja vás, más, lebo je to o vás. A preto som rád, že vy tiež pridávate ďalšiu hrivnu počtu ľudí, ktorí sa zúčastňujú týchto protestov a chcem veriť, že spolu to zvládneme. Musím povedať ešte jedno, že každá doba je v niečom svojská. Viete, v čom je táto naša doba, ktorú žijeme, rok 2016, respektíve od revolúcií? Viete, v čom je svojská? Predstavte si, že od 1.1.1993 má Slovák konečne list vlastníctva na svoju krajinu. Ešte raz máme list vlastníctva na svoju krajinu, to sme tu ešte nemali. Mohli sme byť 1000 rokov pomaďarčení? Nie sme. 60 rokov počeštení? Nie sme. Slovák je tu. A my si nevieme sami vládu, že sme sa mali dobre. To je čo za blúd. Takže ľudia Boží, poďme do toho a ukážeme im, že vieme postaviť do parlamentu poctivých ľudí statočných, ktorí neprídu k Válovu, ale politik by má prislúžiť, opakujem ešte raz, slúžiť. Keď to nechápu, tak nemajú tam čo robiť. A musím ešte povedať jedno. Aj vy budete pre tú postavenú otázku. Aj mňa sa už pýtajú moje deti. Otec, mama, babka, detko. Keď sa raz vás opýtajú, čo si urobil preto, aby som mohol na Slovensku založiť rodinu, pracovať a ďalšiu generáciu vychovať tu? Čo si preto urobil? Nešiel si ani voliť? Lebo iba 60% nás chodí voliť, že? Keby to bolo 90, tam by bola tá prevaha, že kto vlastne tu chce, alebo čo tu vlastne chceme. Nebol si ani na protestoch, keď bolo treba sa postaviť zlu, to je sa tu šíri. Tak potom čo chceme? Ako to vlastne bude potom vyzerať?
Mali sme tu už veľa vlád, že? Teraz máme 7. volebné obdobie. Čo nám to nasľubovali? Pán Mečiar, Švajčiarsko za 5 rokov, že? Pán Zurinda, čo? Dvojnásobné platy, že? Super, máme ich. Kto berie priemernú mzdu? 890 eur. Koľký beriete takúto mzdu, sa pýtam, ja obyčajný človek z Prešova. Hanba. Ja hovorím, že nemá byť tento ukazovateľ Bernovincov. Bernovincom mzdy na Slovensku má byť, akú mzdu berie najväčší počet občanov na Slovensku. A dostali sme sa k taxe 300, 400, 500 eur. A to je pravda o Slovensku. Takže vážení, toto je to klamstvo, kde sa tu bublinkuje, že akými sme tu super a ľudia obyčajní nemajú šancu a žijú z dňa na deň. Preto chcem veriť, že aj týmto našim protestom ukážeme červenú a ešte pokračujem. Mali sme tu ešte pána, súčasného pána Fica. Čo slúbil, kedy mali byť na východ tie diaľnice? V ktorom to roku? 2010. Kde sme? 16. ma ešte nedohľadím, 2020 to bude. Akože on to slúbil, že oškodí nebankové subjekty, poškodených občanov. 2006. Na základe čoho on vlastne vládol? Toho, že mu títo ľudia dali hlasy. A vládol pán Fico v roku 2006. Slúbil, nesplnil. Takže vážení, ja dávam červenú kartu a chcem veriť, že takisto aj vy a hovorím odstúpiť, odstúpiť, odstúpiť. Prejazdil som celý svet, ale toto je naozaj krásna krajina. A pre mňa je sviatok to, že sa ľudia pomaly v tejto krajine začínajú zobudzať. Že prestávajú byť rozospatí a majú svoju hrdosť. Že sa pozrú ráno do zrkadla a povedia si, tak toto už nie. To je aj, svedkovia sú deti, že tu máte so sebou. Pretože pre nich to je veľká škola demokracie. To, že vlastne, že ste sa odvážili teraz si dať tie trička na seba. Kedysi by si to človek držal pod 20 kabátmi. Ešte by nevyšiel z pivnice. Ešte by poprosil 7 susedov, že nech mu poviem, že nech dosvedčia, že bol inde. Teraz to máte na sebe. Pretože všetci cítime, že prichádza čas zmeny. A dúfajme, že podľa čínskeho kalendára tento rok bude rokom padnutého Fica. A chcem s vami zdieľať niekoľko myšlienok a obrazov, ktoré mi tak hlavou prebehli v posledných dňoch a týždňoch. Ten prvý je z Banskej Bystrice minulý týždeň, kde sme spolu s ďalšími mojimi 6 kolegami, poslancami za Oľano Nova, boli položiť vence našim padlým hrdinom. A bol som svedkom prejavu predsedu vlády tejto krajiny, ktorý označil opozíciu za tých, čo šíria v tejto krajine nenávisť. Myslím si, že ak niekto nenávisť šíri, je to ten, kto si neuvedomuje, čo spôsobujú jeho skutky v spoločnosti. Myslím si, že je to ten, kto si neuvedomuje, ako dôležité je osobným príkladom ukazovať občanom tejto krajiny, ako sa žije a ako sa má spravovať. My sme tam boli vyjadriť úctu našim hrdinom, ktorí tam padli. Miesto toho sme boli použití ako terč a príklad toho, že on si zamieňa túžbu po spravodlivosti. Snahu dosiahnuť spravodlivosť tejto krajine za prejavy nenávisti. Ďalším môjim obrazom, ktorý sa mi tak teraz, ako sa na vás pozerám, ukazuje, sú zlomené pohľady ľudí, ktorých som stretol cez leto v rámci letnej poslaneckej kancelárie, keď sme s petíciou za odvolanie ministra Kaliňáka chodili pomedzi ľudí v 52, budeme v 52 mestách Slovenska. A veľmi častou reakciou týchto ľudí bolo, to nič nezmení. Všetko ostane tak, ako to je. Nedá sa. Heslo nedá sa sa dostalo veľmi hlboko pod kožu Slovákom. My sme pristúpili na ich hru. My sme pristúpili na to, že jednoducho sme to začali brať ako skutočnosť, že nemôže dôjsť k zmene, nemôže sa niečo zmeniť pozitívne. Stále tu budú predsa tí istí. Keď vymeníme tých, budú tam iní, ale tí budú takí istí. Jedna z vecí,
Jeden zo symbolov toho, kde predseda vlády tejto krajiny žije, je Bonaparte. Bonaparte bol aj meno francúzskeho generála a potom cisára Francúzov, ktorý bol známy svojim výrokom, že on slovo nemožné v svojom slovníku nemá. Mali by sme si z toho zobrať príklad. A tiež nedá sa niečo, že je nemožné, tiež vyškrtnúť zo svojho slovníka, vyškrtnúť zo svojej mysle. A pozerať sa stále dopredu. Mali by sme sa snažiť v svojich komunitách spájať všetkých dobrých ľudí a angažovať sa. A nebáť sa, že nás obvinia tých, ktorí budú sa snažiť zabojovať za seba. Či sú to učitelia, či sú to zdravotné sestry. Že ich niekto obviní z toho, že ich aktivity sú spolitizované. O čom to je? Čo tým chcú naznačiť? Že je niečo spolitizované. Tí ľudia nevedia, čo vôbec slovo politika znamená? Že je odvodená z gréckého pomenovania pre mestský štát, politéa, čo bol štát slobodných občanov, ktorí rozhodovali spoločne o veciach verejných. Ozaj, vec verejná, latinský res publica, je zase symbolom toho, že tento štát patrí nám všetkým. A kto bude obviňovať niekoho, že niečo politizuje, chce len zastrašovať. Ale proti tomu je len jediná obrana. Ako som už spomenul, prestať sa báť, vyškrtnúť slovo nemožné zo svojho slovníka a miesto nedá sa hovoriť, že sa dá. A počúvať politikov, ktorí ľuďom dávajú nádej, že naozaj veci môžeme meniť. Že nestačí napísať na papier, že ideme presadzovať hodnotu za peniaze, čo je určite chválihodná teória v praxi. Sa ale ukáže, že najprv musíme ľuďom dať peniaze za hodnotu, ktorú vytvárajú. A to všetkým. A máme počúvať tých, ktorí nám tvrdia, že máme naviac. Veď sme členom OECD, klubu bohatých krajín. Tak prečo by sme my mali ako trpieť a znášať ústrky tých, ktorí nám budú hovoriť, že nemôžeme dostávať viac od tejto spoločnosti? Je dôležité uvedomiť si, že táto krajina je naozaj úžasnou krajinou, plnou ľudí, ktorých hlavné bohatstvo je v našich hlavách. Tam je všetko. Od mladých cez tú strednú generáciu, aj tých starších, keď budeme pozorne počúvať. A keď sa dokážeme spojiť, môžeme vytvoriť štát, ktorý bude lepší pre nás všetkých. A ja tu z tohto miesta vás vyzývam, nielen vás tu, ale všade na Slovensku. Chceme urobiť lepšiu krajinu, ktorá naozaj bude slúžiť nám všetkým. To je to, o čom skutočná politika má byť. Aby sa naozaj začal robiť pre ľudí. Ďakujem. Čo to malo byť? Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo.
Ďakujeme vám všetkým. Ďakujeme celému Slovensku. Ďakujeme všetkým rečníkom, všetkým tým, čo ste prežili s nami celú túto reťaz. Ďakujeme, sme s vami, buďte s nami.